Fortuna Liga má pred sebou zápasy druhého kola nadstavbovej časti, po ktorých bude možno jasnejšie, kto je bližšie k titulu a kto záchrane. Dnešná talk show v polčase však nebude iba o tom. No a s našim hosťom Robom Paldanom sa dnes budeme rozprávať aj o výchove talentov v našich podmienkach. Vítaj v štúdiu. Ďakujem, dobrý deň. Som rád, že si prišiel. Pre mňa si tréner, možno aj pre veľa fanúšikov, ale ty už si niekoľko rokov hrácky scout. Máš to zrátané? To je prvá otázka. A s tým spojená vec, čo vlastne táto práca odnáša? Tak mám to zrátané, to zhruba 15 rokov, keď to spájam aj s tým pôsobením krátkým, zhruba dvojročným v Sparte Praha. Teraz robím už prakticky 13 rokov pre agentúru hrácku, takže je to skoro 15 rokov. Ja som povedal v úvode, že pre mňa si stále tréner, pretože si ma trénoval v Báči, ale Trenčín, vtedy to bola OZ-a. Trenčín, to bolo tvoje prvé pôsobisko a asi aj najlepšie, keď na to spomínaš? Jednoznačne, dokonca to bola taká asi možno aj najkrajšia éra všeobecne toho profesionálneho života, pretože naozaj za tú dobu, čo som v Trenčine pôsobil od toho príchodu do tej tretej ligy až po tú prvú ligu od tých asistentských pozícií, až po pozíciu prvého trenera, postupy z tretej ligy do druhej, z druhej do prvej a nakoniec aj pôsobenie úspešné 3 roky v tej prvej lige. Ten trenčanský taký ošial po dlhej dobe toho postu, stretnutia a spolupráca s úžasnými ľuďmi v Trenčine, na to sa nedá zabudnúť. Naozaj to bolo krásne a rád na tú dobu spomínam. Keď som na tých fotkách videl teda tých hráčov, s ktorými si spolupracoval, určite množstvo spomienok, musíš mať zábavných príhod. Ale čo je zaujímavé, ty si bol rekorderom v tom období, pretože si sa stal najmladším trénerom, ktorý trénoval mužstvo. Pamätáš si, koľko si mal rokov vtedy? No, mal som 27, keď som dostal tú šancu a stal som sa prvým trénerom. Bolo to naozaj tak. My sme trošku tiež sa pohrábali v archívoch. Potom ťa Mišo Kuruc predbehol v Dunajskej Strede. Aj keď AS Trenčín, tak ten klub bol vtedy OZ-a, Dukla Trenčín. Aj keď Mišo Kuruc, myslím, že on len tak bol nejaký záskok na nejaké dva zápasy, tak možno prakticky stále ti to prvenstvo platí. A teda ešte ho držíš. Tak to, ja sa priznám, že to nejak, už to nesledujem, ale keď vidím, akí mladí tréneri dneska naskakujú do profesionálneho kolotoča a nielen na Slovensku, ale na medzinárodnej scéne, tak určite budú aj mladší, ktorí budú v ligách pôsobiť. Stále platí aj to, čo u hráčov, že jedno, či je to mladý a starý tréner, dôležité je, či je úspešný alebo neúspešný? Tak ako som povedal, súčasnosť to potvrdzuje. Keď sme pozerali teraz zápas Bayern-Salzburg, tak vlastne tiež obidvaja veľmi mladí tréneri, ktorí už dlho pôsobia vo futbale, hlavne ten Nagelsmann. Čiže určite budú dostávať stále častejšie a častejšie šancu mladí tréneri. U tej mladosti zostaneme, ale poďme k talentom, pretože to je hlavná téma dnešnej talk show a ty si odborník na túto tému. Chcem sa ťa opýtať, predchádzajúcich týždňoch sa veľa rozprávalo o Žiline, o akadémii, ako pracujú s mládežou. Platí aj v tých odborných kruhoch to, čo je tak medializované, že Žilina s mladými hráčmi na Slovensku pracuje najlepšie? Tak áno, samozrejme, tam nie je žiadny pochyb. Žilina odskočila v tomto smere ostatným klubom, pretože vytvorili si nejaký projekt už pred rokmi a držia sa toho a sú v tom úspešní. To znamená, či nejak po tej športovej stránke, po stránke aj scoutingu majú svoju filozofiu a nakoniec, čo je najpodstatnejšie u nich, je to, že majú prakticky umožnené tie jednotlivé medzikroky. To znamená, majú B mužstvo, majú prvé mužstvo v lige. To znamená, že neboja sa tým mladým hráčom dávať príležitosť aj v prvoligovom mužstve. Takže v tomto smere to majú veľmi dobre urobené, veľmi dobre to majú nastavené a preto sú aj úspešní. Ako je Žilina na tom v porovnaní, by som povedal, že s okolitými krajinami a s tými top akadémiami? Lebo proti Salzburgu obstali herne, ale zaujíma celý ten proces, ako to funguje a ty vieš, ako to je naozaj v tých top európskych kluboch. Tak ja hovorím jednu vec, že kvalitu akadémie neukazuje tým zlom, že aké je zázemie, ako hrajú, ale čo vyprodukujú. Áno, a to sú proste čísla. Akadémie, ktoré dlhodobo, hráči, ktorí prechádzajú tými akadémiami a potom ako sa uplatnia v dospelom futbale, respektíve dnes z ekonomického pohľadu, sa to hodnotí, koľko tých hráčov dokážu vlastne aj zobchodovať smerom do
väčších klubov. Takže v tomto smere Žilina je samozrejme u nás prvá a radi sa určite aj k zaujímavým klubom v rámci Európy. Druhá vec je potom to kritérium, že koľko hráčov z tej akadémie danej vlastne dostáva príležitosť v tom prvom ústve, v tom sú Žilinčania, myslím si, že ešte niekde vyššie v tých rebríčkoch, ale podstatné je to, že naozaj tí hráči, kde, ako sa uplatňa v medzinárodnom futbale, to musí byť, to je kritérium číslo 1, to je alfa omega, preto dneska sú akadémie tak kvázi možno nenápadné, áno, alebo proste tie, ktoré, o ktorých sa menej vie, Dynamo Zagreb napríklad, to je enormná sila, pretože tí hráči, ktorí prechádzajú Dynamo Zagreb, tiež to je podporené výborným scoutingom. Áno, napríklad Sparta Praha tiež má hráčov, ktorí prejdú akadémiou a uplatnili sa vo veľkom futbale, aj keď možno nehrali v prvom mužstve Sparty, alebo napríklad Benfica Lisabon a potom Atalanta Bergamo. Takže to je také kritérium, ktorí hráči sa naozaj dostanú z tej akadémie, ktorí prejdú a potom hrajú veľký futbal. Úzko s tým spojený je scouting, ty si to povedal. My som to trošku rozdielil, ty si scout agentúry, ale sú scouti, ktorí pracujú pre klub. A toto je možno tiež trochu neznáma pre slovenských fanúšikov. Ako to funguje v týchto oba akadémiách? Hovoríme o scoutoch v desiatkách, alebo teda o vyššom počte. Ako to je naozaj na tej najvyššej úrovni? Tak scouting, ako ja som to už dávnejšie povedal takú vetu, že scouting kedysi bol také, nejaké možno dehonestujúce to pôsobilo, že hráč alebo nejaký vyslúžilý tréner alebo niekto dostal takú pozíciu skauta. Dnes je to naozaj vážna vec a vážna súčasť klubová, vážna súčasť svetového futbalu a ja tvrdím, že naozaj sa možno raz bude tento odbor aj otvárať na nejakých univerzitách, odbor skautingu, pretože dneska dobre fungujúce kluby nedokážu bez toho fungovať. Naozaj si na tom veľmi zakladajú. Ten skauting sa neskutočne rozvíja. Teraz nielen ten live scouting, osobne, ale teraz podporený dátovými ukazovateľami a naozaj firmy vypočtové dátové pracujú pre kluby a snažia to nejakým spôsobom spojiť, pretože každý jednoducho chce nájsť mladého, dobrého, lacného hráča, spraviť z neho toho lepšieho a potom ho zarobiť na ňom. To je proste jednoduchá rovnica. Tie kluby na tom tak fungujú. A naozaj sú kluby svetové, ktoré odskočili. V prípade je napríklad aj ten Salzburg, ktorý to scoutingu je extrémne dobrý a naštandardný, pretože tie mená, ktoré dneska, ktoré boli schopní oni nájsť v nižších súťažiach, druhé francúzske lige a neviem, v nižších súťažiach a potom ich vychovať a predať a dneska hrajú za veľké kluby a sú úspešní a sú to veľkí hráči, tak to je proste jednoznačne ten výsledok toho, tej kvality. Hovoríme teda o desiatkách ľudí alebo teda o ešte v čom počte? Určite to je, no tak poznám kluby, kde sa stretávam so skautami s tým úzkým okruhom 10 ročí, ale poznám napríklad konkrétne Salzburg, ja poznám osobne len z Red Bullu, pardon, nielen teraz, že zo Salzburgu, pretože to je konzorcium, to je vlastne monopol, ktorý zahrňuje viacej klubov na rôznych kontinentoch. Oni majú, môžem povedať, určite, nechcem povedať slovek, ale určite viac ako 100 skautov pre svoje kontinenty a ktorí naozaj pracujú či už v oblasti mládeže, alebo potom len pre prvé mužstva v kategórie dospelých hráčov. Čiže naozaj, ten každý klub to má samozrejme inak, ale tie kluby naozaj viac a viac do toho investujú, viac a viac sa to snažia vylepšiť a chcú byť v tom kvalitnejšie. Naozaj na slovenské pomery možno nepredstaviteľné čísla. A teda s tým spojená otázka, aká je správna cesta v slovenských pomeroch? Vychovať hráčov tu v rámci akadémie alebo v zahraničí? Pretože my sme takisto našli niekoľko prípadov a sú to všetko reprezentanti, ktorí boli vychovaní aj v zahraničí, ale dobrých hráčov sme dokázali vychovať aj my. Je nejaký ideálny scenár? No ten ideálny scenár neexistuje. Ja hovorím, je to veľmi subjektívne. Každý hráč má svoj príbeh a každý hráč to nakoniec potvrdzuje títo hráči, ktorí niektorí sa naozaj prešiel výchovou v zahraničí a je úspešný. Sú hráči, ktorí u nás, Beneš, Škriniar, áno, ktorí prešli, Škrtel napríklad, prešli aj našou ligou a sú úspešní. Sú naozaj hráči, ktorí boli v akadémiách, veľkých kluboch
a tú kariéru nemajú takú, akú by možno si želali. Čiže to je naozaj veľmi, veľmi, veľmi individuálne. Ja hovorím, že je podstatné. To základné vzdelanie je samozrejme podstatné, ale potom je nemenej podstatný je ten medzikrok, aby ten hráč v tej perióde toho prechodu z mládežníckeho futbalu do dospelého dostal adekvátnu príležitosť na adekvátnom stupni súťaženia. To znamená, keď ten hráč na to má, musí hrať. Preto napríklad dneska Žilina alebo aj Trenčín na tieto kluby dávajú príležitosť a dávajú mladým hráčom v ligových podmienkach. Preto dneska už u nás nie je niečo výnimočné, že hráč dneska 18 aj 17 ročný naskakuje v ligových podmienkach. Čiže to je taká tá výhoda aj našej ligy. Samozrejme, to je pre ten vstup, je to výborné. Ale samozrejme, potom sú ešte ďalšia nadstavba, pretože aj títo hráči odchádzali z našej ligy, že sa ukázali v tých podmienkach, lebo Škriniar, Beneš, v tej dobe hrala Žilina skupinou fázu, alebo v predkolo, čiže hrali, s Bilbaom, ale v takýchto ťažkých zápasoch mohli na seba poukázať na tú kvalitu, lebo ten scouting samozrejme hodnotí hráča v rámci tých podmienok, ale vždy mu pomôže to rozhodnutie spraví vždy pri tej medzinárodnej konfrontácii. Áno, to je strašne nápomocné pre tých skautov, ktorí chodia napríklad sem a sledujú našich hráčov. Ale to, aby sa rozhodli, potrebujú vyvieť v ťažkých podmienkach. Pri Žiline ešte zostanem, ale prejdem od toho mládežníckeho futbalu už k tomu dospeláckému. A ten scouting určite spojený nielen teda s top klubmi, ale naozaj všetky Fortuna ligové kluby určite aj v našich podmienkach sledujú hráčov. Žilina včera vyhrala s Komárnom v rámci Solnaft Cupu a aj druholigové Komárno. A musím si teraz pomôcť papierom. Gambold Gambajar, hráč, ktorý nastúpil za Komárno a je to reprezentant Mongolska. To asi svedčí o tom, že naozaj ten futbalový trh je otvorený v celom svete a pre všetky krajiny a všetkých hráčov. Tak ja to hovorím tak, že tie futbalové talenty sa rodia všade. Áno, niekde samozrejme v tej Brazílii, v Argentíne, v Chorvátsku a v Portugalsku sa ich narodí viac ako u nás. Áno, to je dané, ale všade sa nájdú. Vidíte, Haaland je z Norska, áno, je to hráč a mega talent. Takže ja hovorím, že a som čítal takú zaujímavú myšlienku, že s talentom je to ako s hríbami, že tých z toho množstva hríbov, ktoré narastú v lese, tak sa nájde vlastne sa vyzbiera nepatrné množstvo. Takže stále veľké to množstvo je nenájdených, aj tých húb, tak možno aj tých talentov. Takže ja som to len teraz tak zachytil, takú myšlienku nejakého francúzskeho trenera. Naozaj tých množstvo talentov je aj na Slovensku a niektorí sa tí najlepší sa dostávajú aj do Fortuna ligy a tým už smerujem k tomu, čo máme pred sebou a to sú zápasy druhého kola nadstavby. Poďme si to ukázať a mňa zaujíma teda tvoj názor. Skupina o titul, všetky tri dôležité zápasy, to platí o každom, ale pre teba najatraktívnejší ktorý? Tak asi Dac, Spartak Trnava, ale aj dneska Slovan Ružomberok musím povedať, pretože Ružomberok má veľmi pozoruhodnú sezónu. Ich sledujeme aj bez toho, že som tam teda osobil, ale myslím si, že upútali svojimi výkonmi a svojimi výsledkami. Ale taký z pohľadu takých tých očakávaní možno Dac, Spartak je taký asi zápas kola. V skupine o udržanie sa, keď som hovoril o tej dôležitosti, tak to naozaj platí a bude platiť pre každý tým a pre každý súboj. Tak ako je tento víkend? Určite. Pohronie, veľa sa o tom rozpráva. Mužstvo, ktorému už stále menej expertov dáva nejaké šance na záchranu, ako je to z tvojho pohľadu? Tak, pretože má najmenej tých asi sa stáva takým najväčším tým negatívnym favoritom na tú poslednú priečku, ale myslím, že v Trenčí nebude mať s nimi nejakú ľahkú prácu, ale verím Trenčinu, že ten zápas zvládne, ale určite to nebude jednoduché. Uvidíme. Veríme teda, že to budú hlavne všetko dobré zápasy. Ak nebudete priamo na štadiónoch, už tradične si všetkých môžete pozrieť na platforme Vojo, ten zajtrajší aj na Nova Sporte a nedeľný šláger na stanici Daj to. No a samozrejme ani dnes neobídeme našu pravidelnú tipovačku, no poďme sa pozrieť na to, ako si ty tipoval. V ani jednom prípade neveríš hosťom, ale išiel si vyložené podľa kurzov, alebo podľa teda tvojho odhadu, ako by to mohlo vyzerať? Išiel si podľa kurzov, ale tak to nejak cítim.
keď to bude zle, vieš, že Karol Marko, tvoj dobrý kamarát, ti určite bude v pondelok volať, že aký si to teda expert. Vypnem si mobil. Dobre, ja sa ťa opýtam ešte špeciálne na ten zápas Dunajská streda Trnava. Ty si povedal, že určite najatraktívnejší, asi možno aj s najväčšou diváckou kulisou, ale podľa tých predpokladov Dunajská streda zaostáva za očakávaniami a začína sa dokonca aj špekulovať o konci portugalského trénera. Ako ty vidíš túto situáciu? Tak Dunajská streda, vyšlo tam veľa dôležitých hráčov z predošlých sezón, ktorí naozaj boli tí ťažiskoví a naozaj tá sezóna pre nich nie je taká už, ako všetci očakávali. Ako napríklad som, určite ja som očakával od nich lepšie umiestnenie a aj lepšie výkony. Uvidíme, ako to bude v tomto prípade, konkrétne v zápase proti Trnave. Pre dnešok ti ďakujem, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. No my sme na konci, ale celý ten Fortuna ligový program je len pred nami. Ako sme v štúdiu spomínali, odštartuje to zajtrajší zápas v Trenčine a uzavrie súboj a šláger v Dunajskej strede. Dovidenia.